Jo, čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu tu máme druhý diel z našej série Minecraft Hardcore. V dnešnom videu sa pokúsime konečne dokončiť tieto schody. Začneme robiť pomaly baňu a pokúsime sa nájsť nejaké to naše prvé železo, ktoré už sme našli v minulom dieli. No, takže my ako prvé potrebujeme ísť naťažiť to kamene, lebo nemáme na sekeru, aby sme si mohli naťažiť to drevo. Takže musíme ísť niekde túto kúsok za tým, alebo to začneme takto robiť. Čiže je hneď lepšie, takže nám to stačia 3 zatiaľ. Medzi tým tu pozasádzame stromčeky, ktoré nám času potom vyrastú. A taktiež potrebujeme ešte jedlo, keďže skoro žiadne nemáme, respektíve máme, ale nie na dlho, tak preto musíme zasadiť našu farmu. Takže si ideme vykrátať sekeru. Rúbame tento strom, z toho vykraftujeme sleby. Niekde už nedočiahnem, takže musíme ísť sem hore. Našťastie dočiahneme. Takže máme to zrúbané. Rozdelíme si na polovičku. Toto si vykraftíme sleby. Čo by nám mohlo stačiť pomaličky. To si spravíme takto. No, takže schody máme hotové. Mne sa to celkom páči a respektíve z tých zvyšných by som tu spravil strechu. Takú našu baňu. Človek sa tu podľa mňa hodí. No takže strechu máme. A potom sa to tu ešte časom nadizajnuje. Keď budeme mať lopatu, čo by som mohol spraviť, tak sa tu spraví táto cestička. Aj takto niekde môžu byť farmy. To sa ešte všetko uvidí časom. Takže pomaličky by som tu začal robiť akože tú uvítaciu miestnosť, pokiaľ sa bude môcť chodiť. Podľa mňa to by
to také postačilo, len treba fakt opaku. Toto musíme vykúpať ešte učne. Čo chvíľočku potrvá. Nastavíme to takto. Mne to celkom páči, neviem ako vy, ale tie schody opravíme trošku. Ich dáme jeden blok. Čo nám akurát vyšlo, respektíve mne sa to celkom páčilo. Ešte keď to budú tie akože piliere, ktoré tu budú akože zachytávať, že mi strašne veľa sa prvom z toho odkladá. Čiže to máme celkom dobre, ale ešte tuto mohli byť, ale to už necháme tak na potom. No a čo budeme respektívne robiť? Je to tu, hej, to bude vidno, že to tam chcem nechať a respektívne chodíme nájsť nejaké železo, a keď nejaké železo nájdem, tak sa vám ozvem. Takže načal som 8 železa, čo by bolo dobré, akurát. No. Takže ja by som to už toto ukončil. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nedobudnite zanechať like, alebo poďme sa odtiaľ čo video. Čaute.